Sezóna, kedy sa neudeľoval Stanley Cup kvôli tragédii počas playoff. Príbeh, ktorý určite časť z vás pozná a vie o ňom, ale som si istý, že je tu aj veľa ľudí, ktorí o tomto možno počujú prvýkrát. Hlavne pre nich bude dnešné video, no a tí, čo tento príbeh poznajú, si ho môžu aspoň celý pripomenúť alebo sa napríklad dozvedieť nejaké informácie navyše. Čo sa dozviete v dnešnom videu? Čo je to španielska chrípka? Ako ovplyvnila svet? A čo sa stalo vo finále playoff? Ja som Marek a vítajte u ďalšieho videa na kanáli Hokej Netradične TV. Ešte pred začiatkom sa ale musím poďakovať členom na úrovni trener, Kelminator.cz, Jirka Ryšavý a taktiež generálnym manažérom Sašo Vlachinský, Radek Sasínek, Homola Lukáš a Dominik Pokorný. Prvou vecou, ktorú by som tu rozobral, je španielska chrípka. Čo to vlastne ale je? V mnohých prípadoch vám to bude pripomínať terajšiu situáciu okolo covidu, ale táto pandémia bola ešte horšia. Španielska chrípka je pandémia, ktorá zažila najväčší zásah medzi rokmi 1918 až 1920 a ktorej úmrtnosť bola 1 až 5% celkovej populácie. Úmrtnosť nakazených sa pohybovala okolo 10 až 20%. Bola to teda jedna z najsmrtonostnejších epidémií v dejinách celého ľudstva. Aj keď sa volá Španielska, práve Španielsko nebolo najzasiahnutejšou zemou a ani krajinou, kde tento vírus vznikol. V tom čase bolo Španielsko totiž jediné, ktoré o tejto chorobe hovorilo a ostatné štáty jej existenciu zo začiatku popierali alebo tvrdili, že sa ich netýka. Pôvod choroby je odhalený v Kansase, kde sa rýchlo rozšírila do zvyšku Ameriky a nasledujúci rok bola už aj hojne v Európe a Austrálii. Pýtate sa, keď to bol tak smrtiaci a nebezpečný vírus, ako sa ho ľudia zbavili a prečo nevyzabíjal polovicu sveta? Vírus začal mutovať, ale namiesto toho, aby bol silnejší, tak sa naopak stal slabším. Znížila sa smrteľnosť, nakazených ubúdalo a vírus sa pomaly úplne vytratil. Späť ale k hokeju. Pozrieme sa do roku 1918, práve do doby pri prvej vlne pandémie. Na jeseň, pred štartom nového ročníka NHL, zomrel prvý hráč ligy na španielsku chrípku. Išlo o Hembyho Shora z Otavy, ďalšie úmrtia postupne pribúdali. Hokej však nebol jediným športom, ktorý tento vírus výrazne poškodzoval. V Amerike zomrelo množstvo elitných športovcov, funkcionárov a ďalších významných osobností. Skrátka, niekoľkonásobne zákernejšia vec než nejaký COVID. Keď už ho tu spomínam, treba si ujasniť jednu vec. Zatiaľ čo choroba COVID-19 má najväčšiu úmrtnosť u ľudí vo veku od 60 do 80 rokov, tak španielska chrípka bola vlastne úplný opak. Najčastejšie zabíjala mladých, zdravých ľudí so silnou imunitou, najčastejšie vo veku 20 až 40 rokov. Športovci boli teda tou najrizikovejšou skupinou vôbec. Dôkazy potvrdzujú, že ide o chorobu šírenú ľudským kontaktom, najmä cez kašel, kýchanie a sliny. Vyhýbajte sa zhromaždeniam, pitiu z rovnakých pohárikov, zdieľaniu utierákov a podobne. Uvádzali americké médiá v tejto dobe pandémie. Choroba sa teda prejavovala úplne rovnako ako COVID, akurát to bolo mnohonásobne nebezpečnejšie a tí, čo museli najviac sa báť, boli práve tí mladí a zdraví. Stop. Vzhľadom k tomu, že sleduješ toto video, tak asi máš rád hokej. A dosť možná sa ti líbí i naše tvorba, inak by si tu už asi nebyl. Nemám pravdu? No tak práve pro tebe tu mám jedinečnou nabídku. Nevíš co na Vánoce? Skúsime ti trochu ulehčiť tvoje trable. Na našem webu totiž nabízíme originální hokejovou mikinu ze série Podsta legendám za dosud nejnižší akční cenu 599 korun, respektive 24 euro. Proč byste si ji měli koupit nebo alespoň o tom pouvažovat? Vysvětlím. Hlavním motivem mikiny jsou tři čísla, která znázorňují hokejové velikány našich zemí. To znamená Dominik Hašek, Jaromír Jágr a Pavol Demitra. Ty jsou navíc barveny v modré, červené a bílé, tedy v barvách, které obě naše země nesou i ve svých národních vlajkách. Tak co, přesvědčili jsme tě? Ukaž světu, jak velký jsi hokejový fanoušek, nebo obdaruj své známé, kteří jsou hokejoví fanatici tak jako my. Všechny informace máš na odkazu v popisu videa, který tě přesměruje na náš e-shop a tam si můžeš přečíst více. Odesíláme jak v Česku, tak i na Slovensku a garantujeme doručení do Vánoc. Ale pospěš si, naše kapacity se totiž snižují. Teď ale pokračujeme ve videu. Aj napriek tomu, že vírus vo veľkej rýchlosti napádal celý svet, NHL bola odhodlána nový ročník začať a tiež odohrať. V priebehu ročníka niektoré týmy volali po prerušení ligy, najväčším iniciátorom tejto myšlienky bolo Toronto. Ligový prezident Frank Calder si však stál za svojím a tieto návrhy ihneď zmietol zo stola. Poďme sa ale presunúť na vrchol sezóny, finále playoff, kde víťaz dvihne nad hlavu legendárny Stanley Cup.
Vo vtedajšom finále sa stretol Montreal Canadiens a Seattle Metropolitans. Úvod série prebiehal aj napriek silnejúcej pandémii pomerne dobre, problémy však nastali v piatom zápase. Hlavný hráč Montrealu, obránca Joe Hall, totiž skolaboval priamo na lade. O dva dní neskôr sa začali objavovať u hráčov Canadiens symptómy španielskej chrípky. Joe Hall bol hospitalizovaný v nemocnici, kde zápasil s teplotou viac ako 40 stupňov. Neskôr boli do nemocnice prevezení aj ďalší 4 hráči a tiež generálny manažer Montrealu. Týmy aj liga začali rýchlo konať, čo ďalej. Všetko sa schylovalo k tomu, že Montreal sériu vzdá a Seattle tak zdvihne nad hlavu Stanley Cup. Metropolitans však takú bitku odmietli, nechceli vyhrať bez boja a vďaka tomu, že ich super doplatil na následky celosvetovej pandémie. Nebolo by to fér. Vedenie Seattle navrhovalo, že si bude môcť Montreal požičať hráčov z iných tímov NHL, Montreal však nemal záujem. Oba týmy tak čakali, čo sa bude diať. Stav chorých hráčov sa zhoršoval, hlavne Joea Halla, ktorý ako som spomínal v 5. zápase na lade skolaboval. Zásadný deň sa odohral 5. apríla roku 1919. Joe Hall totiž na následky zápalu plúc, ktoré dostal v dôsledku španielskej chrípky, zomrel. Správy o tragédii ihneď preleteli celou Amerikou aj celým svetom. A práve to bol impuls pre vedenie ligy k ráznemu kroku. Séria je zrušená a Stanley Cup je vrátený k predchádzajúcemu víťazovi z Toronta. Odvtedy môžeme na Stanley Cupe vidieť vyrytý nápis 1919, Montreal Canadiens, Seattle Metropolitans, Series not completed, čiže séria nedokončená. A to je všetko z priebehu zo sezóny 1918-1919, čo bol jediný rok v histórii, kedy sa neudelil Stanleyho pohár žiadnemu tímu. Pokiaľ sa vám video páčilo a chceli by ste vidieť ďalšie diely série do histórie alebo iných rubrík, nezabudnite kliknúť na tlačidlo like, odoberať náš kanál a do komentárov nám môžete napísať váš názor ako na video, tak napríklad aj na tento príbeh. Pokiaľ nás ešte nesleduješ na našich sociálnych sieťach, určite to naprav, a to hlavne na Instagrame, kde denne pridávame aktuality z hokejového sveta a informácie o videách. Pokiaľ si chceš s nami alebo s ostatnými členmi našej komunity pokecať o hokeji, pripoj sa na náš Discord, odkaz máš v popise videa. Pre dnešok je to už ale naozaj všetko, prajem vám krásny zvyšok dňa, no a pri ďalšom videu zase ahoj.